finále seriálu. Pravdepodobne tu ju páchateľ omráčil a naložil do kufra. Ak máme teraz pomôcť, potrebujem tu niekoho s čistou hlavou. Ja mám čistú hlavu. Dúfam, že nevyvedie nejakú hlúposť. No to ja. Do hodiny som vybavený. A podľa mňa aj ty. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.